Dievčatá, boskávam. Boskávam a objímam. Vždy som bol najmladší v politike, teraz som už najstarší pomaly. A taký je život, aby som reagoval na slova nášho kolegu poslanca Národnej rady Michala, ktorý povedal, že niektorí muži sa pripravujú na sviatky a niektorí muži zabúdajú. Michal bol presne taký Michal ako vy. A došiel domov a zabudol na to, že jeho manželka mala významné výročie, mala významné narodeniny, tak pochopiteľne dostal hubovú omáčku vo dverách, ale chránil sa, hovorí, prepáč, drahá, vieš čo, zabudol som, ale počul som, že tu na sídlisku nie tak ďaleko je nová reštaurácia, pôjdeme tam trošku neskôr večer, dáme si večeru a to oslavíme. Tak nejako sa nechala nahovoriť. Tak tam sa nejako premiestnili do tej reštaurácie a pred reštauráciou stál ten uvádzač. A pozerá na Michala a hovorí, nazdar Michal. A manželka, veď si mi povedal, že túto reštauráciu nepoznáš. Ako ťa pozná ten uvádzač? V pohode, drahá, vieš to, my hrávame futbal, on chodí so mnou v sobotu do telocvične, preto ma pozná. Vošli do reštaurácie a tam barman. A zbadá Michal a hovorí, nazdar Michal, ako obyčajne. A pozerá na neho, ty podvodník, veď si mi povedal, že si sem nikdy nechodil, si tu nebol. Drahá, to je všetko v poriadku. Mali sme to stretnutie u nás vo firme a tento pán nám tam robil nejaké drinky a mne jeden strašne chutil, tak si to samozrejme pamätal. Tak ho nejako nahovoril. Navečerali sa, došlo k polnoci a o polnoci bol striptease. A taká pani tam už tancovala okolo toho stĺpa, už bola celá povyzliekaná, mala iba nohavičky. A kričí na celú reštauráciu, kto mi stiahne nohavičky zubami. A celá reštaurácia samozrejme, Michal. Nahnevaná ako hrom, hovorí mu, ty si ma podviedol, okamžite zavolaj taxík, ideme domov, ja toto nebudem trpieť. Sadli do taxíka, celou cestou mu strašne nadáva. A sa otočí ten taxikár na toho Michala a hovorí, že Michal, všelijaké podráždené baby sme už viezli domov, ale žiadna nebola tako podráždená ako táto. Takže to sú tí muži, ktorí zabúdajú. A čo máme oslavovať? Medzinárodný deň tých, ktorí nevedia, čo sú? Sa ráno zobudia, nie či je muž, žena, mačka, pes. My presne vieme, kto je kto a čo sa patrí. Sme vo veľmi komplikovanom svete. Prijali sme nedávno novelizáciu ústavy a do ústavy sme zakotvili, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. A potom sme ešte povedali, že poznáme iba dve pohlavia, muža a ženu. A Európska komisia nás zažalovala. Tak vám teraz želám všetkým zdravý rozum. Zachovajme si na Slovensku zdravý rozum. A muži, keď hovoria o ženách, tak zväčša povedia, že ideálne miery ženy sú 90, 60, 90. Ale aj ženy majú ideálne miery pre mužov. A to je 90, 40 a 90. 90 rokov, 40 stupňov horúčka a 90 miliónov na účte. Takže... Návraty do minulosti vo vzťahoch sú veľmi nebezpečné, pretože najmä manželky stále, veď sa priznaj, sa ti uľaví, uľaví sa ti. A potom príde Világoš, tak dvaja manželia po nejakých rokoch manželstva ležali večer v posteli a že poďme mať takú hodinku pravdy, tak asi po 15 rokov manželstva, že poďme sa porozprávať, ako to všetko bolo počas tých 15 rokov nášho manželstva. A manžel súhlasil, urobil chybu, ale súhlasil. No, tak mi povedz, že bol si mi za tých 15 rokov niekedy neverný? A on, keďže bola hodina pravdy, somár sa priznal a hovorí, že bol som, že čo, ty si mi bol neverný? A kde čo? No, prepáč, drahá, bolo to raz, a vidieš, to bol ten veľký výlet toho našeho celého podniku do Tatiera, tam sme sa opili, no stalo sa, nič nezáväzné, nehnevaj sa na mňa, stalo sa, priznal som sa, nie? No a teraz prišla otázka na ňu, a ty, drahá, dúfam, že za tých 15 rokov si mi bola verná, nie, vieš? Už keď máme tú hodinu pravdy, tak ti musím povedať, že bola som ti 3-krát neverná. 3-krát, pre Boha. Kedy? Tak začala. Pamätáš sa, Ďurko, sme stávali ten rodinný dom a nebolo kachličiek? Tak som išla do toho obchodu a tam bol taký pekný predávač a hovorí, kachličky máte? A ono, že máme, ale treba ísť dozadu pozrieť na ne. No tak som išla dozadu, no a stalo sa, ale máme kachličky, nie? No ježiš, dobre. A druhýkrát, vieš, Ďurko, ten náš syn sa Boh vie ako neučil.
A na vysokú školu bolo treba dostať. Tak som išiel za dekanom a mu hovorím, pán dekana, čo budeme teraz robiť? On hovorí, no nič, poďte dozadu, porozprávame sa. Tak sme sa porozprávali, ale však je v škole, tak mi to dúfam odpustíš, nie? On že dobre, Bože, dobre. A kedy to bolo tretíkrát? Keď ti chýbalo 14 hlasov za poslanca mestského zastupiteľstva. Dobre. Čiže návraty do minulosti sú veľmi nebezpečné. Ja som žochár, ja som Topolčanec, takže to nie je tak ďaleko do Trnavy. Viete, vtedy to bolo jednoduchšie ako dnes, pretože dnes sme neskutočne sledovaní na každom kroku. Boli sme nedávno na jednom mítingu, bolo to na východnom Slovensku a nejako sme sa nestihli nájsť pred tým mítingom, tak tam boli také nejaké pagáčiky. Tak som sa napchával tými pagáčikmi, nie? A taká pani ma veľmi ostro ma sledovala, nie? A hovorí, že pán premiér, veci, dajte z tých pagáčikov. A ja hovorím, ďakujem pekne, že už som mal asi 5. No bolo ich 9, ale kto by to rátal, samozrejme. Takže pod týmto ostrým drobnohľadom je to veľmi komplikované, ale vrátim sa do rokov, kedy to nebolo také ťažké. Viete, boli iné doby. Priznám sa, že ja si pamätám najmä časy, kedy to boli chlapci, ktorí balili dievčatá. Dnes sa mi zdá, že je to niekedy aj trochu naopak. A tento príbeh sa stal, bola taká jedna diskotéka, sme tu boli tí mladí muži, sme ešte tedy neboli ženatí, bolo to nie tu v Trnave, ale blízko pri Trnave. A bola tam, počúvajte, jedna strašne pekná mladá žena, ja to neviem to ani popísať. Blondína, mala také tie vlásky prirodzené, také tie kandiery, tie kučierky mala, také kvietované šatky, modré oči. Normálne, že nebeská tvár, ešte mala sandálky a tie biele, také tie ponoštičky mala. Hovorím si, Bože, to je jemnosť, na to všetko, takéto jemnú ženu som v živote nevidel, v živote. Stála tam, tak cudne stála, opretá o stenu, hovorím si, to je nejaká hamblivá, milá, strašne príjemná žena, nie? Tak idem za ňou a hovorím jej, že ahoj, že prepáč, že prosím ťa, že nešla by si zatancovať? A ona, že nendem bulama pati. A tak bolo po jemnote a po jemnosti. ale stalo sa. Jednoducho bolo to obdobie, keď sme naozaj my balili dievčatá a platilo, že keď som si dohodol, Tibor, rande na 5 hodinu, tak som povedal, dobre, idem o 5 na rande. Keď nepríde do 5:30, počkám do 6 a o 6:30 odídem. Tak to bolo niekedy, dneska to už tak nie je. Jedna dievčina cvičila v posilňovni a sa jej neskutočne páčil chlapec, ktorý tam cvičil s činkami, aký namakaný, viete, tak robil všelijako s tými činkami. Tak už nevedela ako, tak došla za ním a hovorí, ahoj, prepáč, nechcem ťa rušiť a tak. A čo robíš zajtra? On že, chrbát. To sa môže stať. Vám netreba nejaké medové motúziky popod nos ťahať. Dobre viete, ako dôležitú úlohu zohrávate v spoločnosti. Jeden múdry pán povedal, že ten, kto vymyslel penicilín, by si zaslúžil nie 1, ale 2 Nobelové ceny. Lebo penicilín umožňuje žene, ktorá má ťažký zápal plúc, postarať sa o muža, ktorý má soplíček. Jednoducho, v tom je vaša sila a v tom je vaša schopnosť sa postarať o všetko. Nikdy neverte mužom, my vám narozprávame všetko na svete. Muži ešte aj v tých najkritickejších situáciách si dokážu vymýšľať a klamať. Ako ten chlap, ktorý mazal na streche tú smolu, bola strecha nejakého 11-poschodového baráku, sa zošmykol a padá dole. A na 9. poschodí, ako padá, si hovorí, no čo už teraz, spadnem na zem, bude tam zo mňa iba nejaký mastný fľak na tom betóne. Na 7. poschodí hovorí, keby mi Pán Boh ešte raz dožičil jeden život, ja by som sa úplne zmenil. Na 6. poschodí už by som nepiel a nefajčil. Na 5. by som sa venoval manželke. Na 4. bol by som jej verný. Na 3. venoval by som sa deťom, chodili by sme na výlety. Bol by som najlepší manžel na svete. A prásk nepadol na betón, ale padol do veľkého kríku zlatého dažďa. Nič sa mu nestalo. Tak sa tak vyhrabal, tak sa nejako opráši hovorí, do čerta 3 sekundy si v strese a už táraš nezmysly. Takže preto nikdy tým mužom neverte.